Dobrý deň prajem všetkým. Verím, že ma je počuť, takže ďakujem, že ste prišli. Vítajte na dnešnom webinári. Dnes budeme hovoriť o novinkách v Kliku. Dlhý čas sme sa nevenovali vyslovene Kliku a zmenám, ktoré nastali jednak po licenčnej stránke, ale aj z hľadiska rozšírenia offeringu. Len pár takých technických vecí na úvod. Môžete sa pýtať aj v priebehu webinára, takže môžete klásť otázky. Vpravo dole je vlastne taký box a príležitosť na to. My sa k otázkam budeme priebežne vyjadrovať. A teda by som predstavil na úvod speakerov, ktorí dnes sú so mnou na kole, respektíve pripravovali content na webinár, tak je tu so mnou Majo Kret ako náš senior business developer, a Adam Sovák ako senior click specialist. A Rado Oresky sa nemohol zúčastniť live, ale pripravil teda ukážku vopred, ku ktorej sa tiež dostaneme. Ale to trošku predbieham. Čiže poďme v prvom rade na agendu ako takú. Na začiatku, aj keď je tu veľká väčšina našich zákazníkov, tak si povieme pár slajdov, asi 2-3 slajdy o MR-ku, kto sme, čo sme, a potom si povieme niečo o to rozšírení click offeringu vo všeobecnosti a následne skočíme do prehľadu licenčných modelov so zameraním na analytickú časť click offeringu. Potom pôjde demo ukážka, kde sa bude prezentovať Click Predict a rôzne AI možnosti, ktoré Click ponúka v rámci posledných updateov. A v neposlednom rade sa vrhneme na to, ako ďalej z hľadiska licencií, či už pre existujúcich alebo nových zákazníkov, ktorí majú záujem o Click Cloud Analytics. Takže poďme na to. Ja by som chcel odozdať slovo Majovi, ktorý spraví také intro o MR-ku. Takže pekné ráno. Myslím, že ešte môžem povedať ráno o 10:00 všetkým. A ako aj kolega Robert načrtol, v podstate mnohí z vás, čo sú tu, tak MR už asi nejakým spôsobom poznáte. Takže by som to možno rád poňal, aké zmeny a novinky sa udiali u nás, keďže nás ako mnohí poznáte asi ako dátových partnerov a špecialistov na dáta. S tým, že doba sa mení a veľmi dobre vieme a je to všade okolo nás, tak máme tu AI a taktiež aj my sa snažíme s touto vlnou nejakým spôsobom ísť a prinášať hodnotné riešenia klientom aj pre AI riešenia. Samozrejme, všetko začína od tých dát. Tam je to naozaj, tam je pre nás ten pevný základ, práca s dátami, ale samozrejme nad tými dátami vieme už optimalizovať aj rôzne AI riešenia, ktoré pomáhajú či v tom biznise, alebo aj v tej následnej predikcii. Takže ako sa dnes budeme baviť o Kliku, že už je to ako keby kompletná platforma, tak aj MR ako taký už je kvázi kompletný partner od tých dát až po analytiku, až po nejaké AI predikcie a rôzne rozsiahle riešenia. Takže ak môžem poprosiť ďalší slajd. Samozrejme, mnohí z vás ste tu z našich nejakých dlhoročných klientov. Pre tých nových, toto sú niektorí naši vybraní klienti, s ktorými dlhodobo spolupracujeme v rôznych oblastiach, či už od spracovania dát, zberu dát až po pokročilú analytiku. Môžeš ďalší slajd. A ako som už aj načrtol, tak tu máme pekne zobrazené, že ako začíname, všetko začína od tých dát, akým spôsobom ich máme, v akej kvalite máme, ako ich zbierame, kde ich ukladáme. A samozrejme nad tým stávame tie rozšírené riešenia, či už v podobe analytiky, podporou AI a následne nejaké tie predikcie a plánovanie. MR má obrovskú výhodu, aspoň z môjho ponímania, v tom, že nie sme len ako keby dátový partner a ako keby software developeri, ale sme hlavne aj licenční partneri v rôznych kvázi technologických stekoch. To znamená, že nie sme vendor locknutí, vždy sa snažíme prinášať pre konkrétne situácie, konkrétne riešenia zo sveta technológií, ktoré kvázi máme dneska dostupné a vyberáme to najlepšie pre tých klientov, čo vnímam ako naozaj obrovský benefit, keďže dnes tých riešení máme kopec a vybrať si spomedzi toho, čo je vhodné na daný stav, tak to nie je úplne jednoduché a v tom samozrejme vieme pomôcť. To sú také 4 hlavné piliere, ktoré keď sme uvažovali nad stratégiou do budúcna, tak sme to takto rozkategorizovali medzi dátovú architektúru a modernizáciu AI appky pre biznis, pokiaľ už tá dátová architektúra je na to pripravená, a
Analytika a reporting ako naša vlajková loď vždy doteraz a planning a forecasting ako tiež téma, ktorá rezonuje so zákazníkmi non-stop. Každý, teda dosť veľa sa stretávame s tým, že je to stále v Exceloch, ale čo je tiež nové je, že sme nadviazali viaceré partnerstvá a do budúcna chceme investovať na rozvoj v týchto technológiách. Dobre, ďakujem Majo za také úvodné predstavenie. Druhým bodom, ja sa tu chcem trošku prizastaviť, je, že ako sa zmenil klik za posledné obdobie. A možno táto veta v slovenčine vyznieva tak negatívne alebo provokatívne, čo bolo do istej miery aj cieľom, ale klik už nie je to, čo býval. Ale myslím to v dobrom, lebo väčšina zákazníkov vníma klik ako na tej pomyselnej pyramíde dát zastrešuje hlavne analytiku. Čiže keď si predstavíme celú tú pyramídu od toho, že máte na tom úplnom spodku nejaké vaše interné systémy, či sú to rôzne databázy, prípadne SAP, prípadne rôzne cloudové služby, Excely, všakže naše obľúbené mainframey a podobne. Tak potom tá prvá vrstva je získať alebo preniesť tie dáta nejakým spôsobom a upravovať ich do tej druhej vrstvy, čo je data storage, nad ktorým sa robí nejaký data governance, môže to byť warehouse, lakehouse a podobne. A potom je tam analytics and planning a AI už na tejto bázu data. No a Klik bol doteraz známy hlavne tým, že slúžil tým business používateľom na špičku pyramídy, čiže tí, ktorí už skôr konzumujú vizualizácie alebo vytvárajú si dashboardy. Ale je tu taká zmena paradigmy, kde sa Klik presúva od tých business používateľov naozaj k riešeniam pre celkovú holistickú datovú architektúru. Nebudeme o tom rozprávať veľa v tomto momente, na to potom máme Better Data Event, to si ešte povieme neskôr. Ale naozaj Klik už sa viac a viac pozicionuje aj na ten spodok a je to veľmi relevantná, ak nie väčšinová časť momentálne Klik biznisu ako takého. Čo teda Klik poskytuje na tom spodku? Na to mám tiež len jeden slajd a potom už sa vrhneme naspäť na tú analytiku. Zhrňa tento veľmi veľký, komplexný slajd, ktorý aspoň v takých tých častiach vysvetlím. Čiže takým novým offeringom je Klik Talent Cloud, ktorý práve poskytuje možnosť vyriešiť komplexitu dátovej integrácie. Čiže máte rôzne formáty, rôznu kvalitu dát, duplicity, nejaké ručné ETL alebo Python pumpy a tak ďalej. A to v rôznych ako keby dátových zdrojoch, čiže dáta sú v databáze, v takom systéme, a tu vo fajloch a podobne. A toto všetko vlastne Klik Talent Cloud vie spracovať, preniesť, prípadne stransformovať tie dáta a lendnúť ich do nejakého cieľového systému, ktorý môže byť data warehouse ako Snowflake a podobne, alebo Google BigQuery, Microsoft Fabrics, ale tiež, a to je tá druhá časť Klik offeringu, je tu Klik Lakehouse Cluster, ktorý opäť, čo je to možno v pár vetách, umožňuje otvorený prístup k dátam. Podporuje otvorené formáty pre uloženie dát, čiže ten storage, ako vidíte pod tým dole, je v podstate cloud storage na Iceberg Table, čo je otvorený formát ukladania dát, extrémne populárny a naberá ešte väčšie grády a umožňuje aj mirroring do rôznych iných systémov ako Snowflake, Microsoft Fabrics a tak ďalej. A tým pádom eliminuje ten vendor lock-in. Takže nemusíte byť pripútaní k nejakým proprietárnym warehouseom, ale máte štandardizovaný formát uloženia, ktorý v podstate supportujú takmer všetky moderné cloudové platformy. Čo sa týka licencovania, tak len veľmi v skratke ide o to, že licencuje sa podľa množstva prenesených dát, v gigabajtoch, prípadne terabajtoch, bez ohľadu na počet zdrojových systémov.
a má rôzne packages. Takže ten starter v podstate supportuje na tom zdroji len SaaS data, štandard, potom už supportuje aj rôzne databázy a zároveň umožňuje change data capture, čiže real-time prenos dát bez zaťaženia zdrojovej databázy. A potom v Premium už sú aj možnosti data quality. V Enterprise pribúdajú aj data products, to znamená kvázi dátový katalóg rôznych datasetov, čiže ten data product je ako keby dataset, ktorý má slúžiť biznisu, a generative AI možnosti. Čo je dôležité povedať je, že Qlik Talent Cloud, okrem toho, že pokrýva teda ten spodok pyramídy, tak umožňuje aj základné funkcionality bez obmedzenia používateľov na úrovni analytiky. Čiže Qlik Talent Cloud sebe má aj kvázi to, čo ste poznali možno viacerí ako ClickSense, alebo teraz Qlik Analytics Cloud, pre neobmedzený počet používateľov, ale iba s jednoduchými features. No a toto celé nie je len nejaké kvázi snaženie sa Kliku niekde preniknúť a Klik je tu ako niche player v tejto oblasti, ale naozaj Klik je líder už nie len v BI a analytike, ale v dátovej integrácii a v data quality. Čiže tými akvizíciami a predtým Attunity je, keby sa to bralo spätne, tá entita, tak je už 9. rok po sebe líder aj v data integration časti a takisto v data quality, čo málo ľudí možno nejakým spôsobom eviduje. Poďme ale naspäť na tú analytickú časť a na ten vrch pyramídy a tam znova, nech je to interaktívnejšie, dám slovo Majovi, aby vás preniesol tým prehľadom licenčných modelov v Qlik Cloud Analytics. V poriadku, ďakujem za slovo. Jasné. Teraz v podstate si spoločne preletíme, aké vlastne máme možnosti z pohľadu licencovania a hlavné rozdiely medzi user-based modelom a novým capacity modelom. Pôvodný user-based model je asi všetkým známy, hlavné kvázi tie benefity a výzvy, čo som nejakým spôsobom, ja som na to tak pozrel, tak sú, že OK, platím za jednotlivých používateľov, viem predvídať tú cenu, viem šťastí predvídať to množstvo a hlavne viem predvídať tie náklady, čo vo veľa firmách je asi taký ten hlavný aspekt a mám nejakú tú kontrolu. Čo sú ale výzvy, tak to je obmedzená adopcia, aj z mojej skúsenosti z praxe vnímam, že veľa zaujímavých use caseov, ktoré vo firme môžu vzniknúť, alebo skôr možno aj na menších oddeleniach, kde naozaj vznikne nejaká myšlienka a chceme ju posúvať ďalej, tak môže byť tam obmedzenie, že OK, ale keď vybavíme a zakúpime nové licencie, tak to trvá. Pričom biznis už dávno mohol fungovať a dávno to riešenie, ktoré mohlo posunúť biznis pred, už mohlo byť aplikované. A samozrejme je to trošku menšia flexibilita pri raste, kde naozaj musíme zdôvodňovať tých používateľov, prečo, za čo, na čo zbytočne môže zdržovať celý ten proces. Ak môžem poprosiť ďalší slajd. Nový capacity model v podstate na rozdiel od user-based je úplne iná filozofia a tomu sa budeme dneska viac trošku venovať. Neplatím už za kvázi používateľov, platím za objem data for analyzed. Čo je téma, ktorej sa povenujeme dneska viac na viacerých slajdoch a zároveň aj v rámci dema. Ale výhodou je, že vo väčšine tých prémiových plánov, čo si tiež následne ukážeme, už platím za tie dáta, ktoré analyzujem, ale mám neobmedzený počet používateľov. Čo zase opačne voči user-based modelu nám prináša tú flexibilitu, že ako keby filozoficky sa už nezamýšľam nad tým, komu dám licencie, komu dám prístup, kto môže s dátami pracovať, ale otázka je, s akými dátami a z pohľadu akých riešení idem pracovať. Čo je úplne iná filozofia a z nášho pohľadu je to veľa flexibilnejšie a dokáže podporiť ten biznis v raste a tú adopciu, že v podstate mám rôzne oddelenia, viem ich hneď involovať do prostredia a vedia ich hneď pracovať. Samozrejme, s tým prichádza aj nejaká tá výzva, tým, že platím za analyzované dáta, tak je potrebné si trošku ustriehnúť, s akým množstvom dát pracujem, na čo samozrejme tiež máme riešenia a odporúčania, ktoré si následne povieme. Môžeš len ďalší slajd. Podľa mňa hlavná otázka bude vznikať pri tejto téme a to je data for analysis v praxi,
kde v podstate je takéto hlavné meritko, za čo ten klient v rámci kapacity modelu platí. A data analyze v podstate v praxi je ako keby sumarizácia dát, ktoré sa načítavajú, transformujú a analyzujú. A jednotka toho je gigabajt za mesiac. Samozrejme rôzne plány, čo si následne ukážeme, majú rôzne gigabajty a je potenciál si ich následne dokupovať podľa toho, ako tá adopcia vo firme rastie. A čo je zásadné, na čo sa väčšina klientov pýta, že čo sa stane, keď to prekročím? No, stane sa to, že OK, platím len za rozdiel, samozrejme fungujú tam rôzne alerty a samozrejme my ako Mark dokážeme pomôcť predvídať tú nejakú dátovú záťaž a ten objem dát, ktorý sa chystáme analyzovať. Môžeš ďalší slajd? Samozrejme na to sa pozrieme aj z pohľadu toho, že tým, že sme partneri v širokom spektre technológií, tak môžu nastať prípady, že máme kvázi klienta, ktorý má väčšie množstvo dát, ale z pohľadu funkcií nepotrebuje tie vyššie plány, tak na to vieme ako keby pripraviť riešenie tzv. Middle layeru, kde v podstate vieme odlievať tie množstva dát, napríklad, môžeme si povedať príklad 200 GB databázu nepotrebujeme kompletnú analyzovať, ale v middle layeri, napríklad v rámci Snowflakeu, je to jedno z mnohých riešení Snowflake. Samozrejme Snowflake vnímame ako lídra z pohľadu Data Cloud Warehouse, ktorý bol od základu robený na túto tému. Samozrejme vieme sa byť aj mnohí, ale v rámci nášho okolia pomer cena výkon vychádza najlepšie. A keď sa vrátim k tomu caseu, samozrejme dokážem odliať celú databázu do Snowflakeu, tam si ju spracujem, transformujem a pripravím len dataset pre klik, ktorý budem spracovávať a analýzovať. Tým pádom ušetrím obrovské gigabajty dát v rámci nejakých tých kapacity programov v rámci Click Analytics, čo je obrovské video. Samozrejme, táto téma je rozsiahla, obšírna a o nej sa vieme baviť následne, či už individuálne, alebo v rámci otázok na konci eventu. Kľudne ďalší slajd. Tu naozaj v jednoduchosti by som prešiel jednotlivé plány Click Cloud Analytics. Samozrejme tých rozdielov je tam obrovské množstvo, to by sme naozaj len hodinu sa mohli baviť tu o tom, aké sú tam rozdiely a naozaj v tom nejakom základe, aby sme si lepšie vedeli predstaviť, čo to znamená Click Cloud Analytics plán capacity modelu, tak máme tu nejaký štarter, ktorý my vnímame ako nejaký taký startupový program, že OK, mám novú firmu, mám potenciál riešiť možno analytiku nie cez Excel, ale chceme sa posunúť už do nejakého robustného riešenia, tak vieme začať pre nejaký menší tím do 10 používateľov. Je tam 20 GB dát, ktoré z nášho pohľadu bohate stačí na malé základné analytické ako keby riešenia. Následne štandard, to už môžeme chápať ako malá stredná firma, kde už máme neobmedzených používateľov, pokročil AI funkcie, 5 GB aplikácie a ďalšie možnosti, ako je 24/7 support od kliku a podobne. Je to už naozaj kvázi mini enterprise riešenie, ktoré dokáže pokryť väčšinu. Keď ju skombinujeme aj s middle layerom, napríklad Snowflakeu, tak naozaj vieme veľmi zaujímavé riešenia pripraviť pre v podstate už malú, strednú alebo aj väčšiu firmu z pohľadu tých potrieb, čo majú. A premium samozrejme to už je pre väčšie firmy, prípadne pre firmy, ktoré majú interne SAP, keďže premium už obsahuje aj SAP konektory a Advanced AI feature, ktoré vlastne si ukážeme, myslím, že nejaké z nich aj v rámci dema. A aby sme išli možno trošku do praxe, tak dôležité si uvedomiť, že ten capacity model otvára ako keby úplne iný mindset toho, ako sa pozerať na dáta, ako sa pozerať hlavne na tú adopciu. Hej, môžeme si povedať príklad, že napríklad aj v kombinácii s Infinity, našou sestrskou firmou, vieme robiť ako keby interaktívne aplikácie, ktoré vieme involovať v podstate aj do operatívy. Hej? Že napríklad vo výrobe, môžeme si predstaviť, máme nejaké tablety, napríklad skladníci alebo nejakí výrobdári môžu kvázi pracovať s tými dátami interaktívne a neriešime, či majú, nemajú licenciu. V prípade capacity modelu vieme, že im tú licenciu vieme poskytnúť a vieme ich podporiť v tom, aby sa pracovalo dátami aj v operatíve. Že už to dávno nie je len o tých nejakých management, tie vrstve managementu, že sa len rozhodujem nad tým, ako firma smeruje, ale naozaj v prípade capacity modelu už je podľa mňa jednoduchšie sa dostať aj do tej operatívy, ktorá dokáže či už zvyšovať zisk, alebo znižovať náklady a pomáhať v tom biznise. Super, Majo, díky za veľmi, by som povedal, že taký comprehensive, veľmi dobre pochopiteľné a uchopiteľné porovnanie. A to, čo ten capacity
based model prináša. V podstate naozaj je to zmena paradigmy a ako si teraz povedal aj na konci, už to nie je len pre manažerov, ktorí sa majú rozhodovať, ale ten neobmedzený počet používateľov odomyká veľa nových use caseov, pričom tá škálovacia jednotka už nie je používateľ z hľadiska nacenenia, ale gigabajty dát, ktoré sa analyzujú. Dobre, teraz by som pustil teda ukážku, ktorú nám poskytol Rado ako nahrávku a potom bude live ukážka ešte od kolegu Adama Sováka. Takže sekundu. Dobrý deň, ja by som vám teda rád predstavil možnosti Qlik platformy podporovať dátovú analytiku vďaka umelej inteligencii. Tých možností už teraz je pomerne dosť a budem sa venovať hlavne nástrojom Qlik Answers. Už teraz je možné zapnúť si v rámci platformy Insight Advisor nástroj, ktorý vie na základe otázky ponúknuť aplikáciu alebo nejakú sumarizáciu alebo dokonca vizualizáciu. Ten nástroj je dostupný či už z hubu alebo priamo v aplikácii. Keď sa začneme pýtať, vidíte, že okamžite začína vyhľadávať relevantné slova v rámci dátového modelu. No a vráti mi vlastne odpoveď, či už vizualizáciu alebo nejaký kontext. Aktuálne teda jedna otázka, jedna odpoveď, nemá kontext a toto chce vlastne Qlik zmeniť vďaka novej generácii tohto nástroja, ktorý sa bude volať Answers a bude vedieť pracovať ako so štruktúrovanými dátami, tak aj s neštruktúrovanými. Answers budú dostupné vlastne takisto buď z hubu alebo konkrétne aplikácie, pričom budú poznať vlastne ten kontext, v ktorom sa nachádzajú. A budú používať jazykový model. Aktuálne je to Anthropic, ale tento model bude možné si aj nastavovať v rámci správy riešenia. Tým, že to je jazykový model, tak vlastne bude možné sa pýtať aj v iných jazykoch, ako len v angličtine. A vlastne po otázke nástroj zistí, že kde sa nachádza, to je nejaký kontext nejakej aplikácie a skúsi nájsť čo najrelevantnejšiu odpoveď. V tomto prípade teda vygeneroval určitú analýzu. A čo bude nové, budem sa vedieť pozrieť vlastne, že z čoho vychádzal tento nástroj, táto odpoveď. Hej. Čiže zanalyzoval dátový model, zistil, že tu je nejaká metrika, ktorá by mohla vlastne definovať, že to, na čom sa pýtal, čiže obchodné príležitosti a teda krajín, čiže podľa krajín vygeneroval to ako nejakú teda geografickú analýzu, keďže je to podľa krajín. Hej, to mi to takisto dáva ako nejakú informáciu. Budem si vedieť zapnúť aj nejakú kontext, širšiu odpoveď. Primárne teda je o to, že budem vedieť pokračovať v diskusii, čiže napríklad teraz by som sa už mohol spýtať v inom jazyku, hej, v angličtine, čiže koľko z týchto príležitostí je v rámci USA. A znova začne, pozrie sa, keďže sa pýtame nejaký kontext, tak bude sa snažiť z neho vychádzať, ale aplikovať nejaké nové veci, na ktoré sa pýtame, čiže v tomto momente koľko je otvorených príležitostí a v rámci USA. Keďže je to jasná otázka, tak vygeneroval teraz už KPIčko, ktoré je založené na tej pôvodnej otázke. No a vlastne máme tu ďalšie nejaké assumptions, nejaké veci, z ktorých vychádzal a to je aplikoval filtre, čiže nejaký filter, ktorý mi v rámci datového modelu hovorí o tom, že obchodná príležitosť je otvorená a vlastne pracujeme len s krajinou USA. A podobným spôsobom sa dá
pracovať ďalej. Čiže by sme sa teraz mohli spýtať, že rozbí mi túto informáciu podľa obchodných zástupcov. Takže vždy sa potrebuje v podstate pochopiť danú otázku. Ako náhle sme už na nejakej detailnejšej úrovni dát, alebo na začiatku vlastne to trvalo trochu dlhšie, lebo potreboval navnímať ten kontext. No a tým pádom vlastne sme dostali odpoveď, ktorá už je teraz rozbitá podľa jednotlivých obchodných reprezentantov. Stále v tom pôvodnom kontexte s nejakými už teraz aj detailnejšími filtrami. A ak sa nám nepáči treba typ grafu, ktorý vygeneroval, tak by sme mohli mu dať ešte jednu otázku, ešte jeden detailňujúci prvok, že treba sa ako vizualizačne si to chceme pozrieť v kontingenčnej tabuľke s pridaním nejakého ďalšieho pola. Tak, mám vygenerovanú pivotku, ktorá je teda rozbitá podľa stage, čiže toho fázy obchodného prípadu. Ak sme s touto vizualizáciou spokojní, môžeme si ju pokojne pridať na nejakú našu záložku a editovať ju tak, ako sme zvyknutí ďalšie vizualizácie. Okrem možností vlastne generovať, četovať si s dátami a generovať vizualizácie, vlastne prináša nový Click Answers aj možnosť četovať si s dokumentáciou. Čiže napríklad, ak by som chcel vytvoriť nejaký komplexný graf napríklad, kde by som potreboval použiť nejakú komplexnú nejaký komplexný výraz, tak sa ho môžem spýtať. Založíme si nový chat a spýtame sa ho na vlastne, keby sme chceli v podstate metriku, ktorá využíva vlastne agar funkciu, relatívne náročné zapísať podľa určitých nami definovanej úrovne agregácie. A je tam niečo, nejaká metrika, ktorú aktuálne nemáme v rámci našich metrík definované, tak my povieme, že ako by sme to vypočítali. A on nám vlastne skúsi navrhnúť tento výpočet, pretože pozrie sa v podstate na help stránky kliku a vráti nám čo možno najlepší popis toho, ako k konštrukcii takejto metriky pristúpiť. Takže určite bude možné takýmto spôsobom si četovať nad dátovým modelom, ale nie len to. Bude možné vytvárať asistentov, ktorí vedia čerpať či už z dátového modelu v rámci nejakej aplikácie, alebo z knowledge base, ktorá môže povstávať z rôznych dokumentov. Takže tu by sme vedeli prípadne začať otázkou, ktorá sa týka dát, že táto otázka vlastne bude tým asistentom rozpoznaná ako dátová a pôjde priamo do aplikácie, tam sa bude snažiť nájsť vlastne či už tú metriku a dimenzie, ktoré by o nej mohli vypovedať a nejaký kontext tejto informácie, takže podobne ako predtým nám skúsi vrátiť vlastne odpoveď. No a keď mu dáme nejakú follow-up otázku, ktorá nemusí byť, sa musí týkať dát, čiže napríklad, aké sú nejaké atribúty. V tomto prípade sa jednalo o telekomunikačného operátora a jeho podmienky daného paušálu. Keďže sme sa pýtali predtým na pravdepodobnosť odchodu v rámci jednotlivých paušálov, tak nám dal takúto informáciu a teraz vlastne v tom najrizikovejšom sa pýtame na
nejaký kontext, ktorý nám vie vrátiť, zosumarizovať a vieme sa pozrieť aj na reálny dokument, v ktorom sa vlastne táto informácia nachádza. Takže Click Answers sa bude vyvíjať do jednotného nástroja pre podporu akýchkoľvek otázok a vlastne prácu s kontextom v rámci Click platformy. To bude taká prvá fáza a druhá fáza bude vlastne vytvorenie agenta, ktorým sa dá nielen chatovať, ale ktorý vie byť aj proaktívny a vie na základe informácií, ktoré má k dispozícii, poslať aj nejakú notifikáciu relevantným ľuďom o tom, že niekde môže byť problém, aby sa na to mohli sústrediť. Ďakujem a prajem pekný zvyšok dňa. Super, takže to bola ukážka od Rada a teraz to, čo na konci ukazoval ako nejakú knowledge base, s ktorou sa potom dá chatovať a obsahuje v sebe rôzne typy dát, tak teraz Adam by nám ukázal trošku čreva toho knowledge baseu a celkovo nás previedol tým, ako to vzniká end-to-end. AutoML je nástroj, ktorý je určený takým, by som povedal, že power userom, čiže nie úplne hardcore data scientistom, ktorí chcú úplne ísť do detailu a do špiku kosti, poznať presne, ktorý model ako. Ale to už povie potom viac Adam. Takže ja to prepínam na jeho screen a Adam, môžeš to zobrať. Dobrý den. Tak jak říkal Robo, já bych vám chtěl ukázat vlastně to, o čem mluvil Rado v té ukázce a zmiňoval tam knowledge base, což je jedna z těch věcí, kterou Click do sebe přidává. Chtěl bych vám ukázat, jak se to dá jednoduše vlastně vytvořit a jak z toho těžit a jak je to vlastně hrozně jednoduchý a jak nám Click zkracuje tu cestu mezi tou knowledge a tím, jak se to dá dobře používat. Takže my si můžeme v Clicku vytvořit něco, teda čemu se říká knowledge base. Já pracuji s příkladem teďka toho, že řekněme, že jsme nějaká malá realitní agentura nebo klidně i větší realitní agentura, která získává informace o tom, jak funguje trh, různé analýzy o tom, proč se mění ceny, jak se chovají zákazníci a tak. Takže si budeme chtít vytvořit nějakou interní knowledge base, ve které si budeme tyhle informace sdílet mezi sebou. Takže si řekneme, že chceme vytvořit nějakou knowledge base, market know-how a teďka budeme ji chtít něčím naplnit. Já třeba budu mít nějaké analýzy, které jsou z mýho pohledu dobrý, už jsem si nějaký prošel a vlastně vybírám na základě toho, co o tom trhu vím, co jsou kvalitní informace, které bych chtěl, aby byly braný v potaz i mýma kolegama. Takže si nahraju do knowledge base nějaké analýzy, který jsem nashromáždil. Jsou to nějaké analýzy PDF, můžou to být PowerPointy o tom, jak vlastně trh funguje. To, co tady dělám, tak vám možná bude připomínat některým práci s AIkem, tak jak to asi už dneska řada z vás dělá. A je to velmi tomu blízký. Ten základní rozdíl je, já si teda ty soubory nahraju do té knowledge base. Teďka transportujeme ty soubory do Clicku a zařadíme do knowledge base. Co je na tom podobný je, že já budu pracovat, takhle si uploaduju soubory a pak si o tom budu chtít něco zjišťovat. Zároveň tady je ta velká výhoda toho, že máme ty data u nás, nedáváme nějaký třetí straně a zároveň vytváříme knowledge base, kterou můžeme sdílet mezi více kolegama a je to integrovaný do naší datové platformy. Takže nemusíme odcházet někam jinam tohle dělat, ale můžeme to zahrnout tyhle ty analýzy k tomu datovému světu, který provozujeme. Můžeme samozřejmě přidávat data i třeba z nějakého Google Driveu, kdybychom měli nějaký sdílený úložiště, kde chceme umožňovat kolegům přidávat analýzy, které jim připadají dobrý, tak já tady třeba můžu přidat analýzy ještě někde z Google Driveu.
úplně jednoduše to přidáme do knowledge base a takhle stavíme vlastně obsah. A když do toho přidáme, co potřebujeme, můžeme to oindexovat. To znamená, kolik si ty dokumenty projde, přečte a nějak se je pokusí pochopit. A proč to děláme, je to, že samozřejmě v té nové verzi, kterou ukazoval Rado, tak do té knowledge base můžeme přidat i aplikace. V té ještě současné verzi zatím pracujeme s těma nestrukturovanýma datama, ale už tak si můžeme ukázat, že vlastně nad tím, co já jsem takhle do té knowledge base nahrál, tak jednoduše vytvořím AI asistenta. Takže reality assistant, pardon. Vytvořím si asistenta nad touto knowledge base. To znamená, já poskytuju teďka, vytvářím si nějakého AI asistenta, který mě bude odpovídat na základě toho, co jsem do toho nahrál, tak jak Rado už ukazoval. A můžu se ho zeptat například co nejvíc ovlivňuje ceny. A on se podívá do těch dokumentů, který mu poskytneme a nějak mi odpoví. Hnedka vidím, že interest rate, úroková sazba je to, co to velmi ovlivňuje. Jak už ukazoval Rado, já se pak můžu podívat, na základě čeho si to myslí. Ale tu knowledge mě prostě postavil na základě toho, co jsem mu dal za analýzy. To znamená, můžeme opravdu spolehlivě využívat naše know-how a manažovat si ho takhle společně ve firmě. A vlastně vidíte, že za velmi krátkou dobu jsem si postavil AI asistenta, který dokáže využít naše know-how velmi dobře. A co je ještě lepší, můžeme zautomatizovat ten proces přidávání těch informací. To znamená, ta synchronizace těch zdrojů, které do té knowledge base můžeme nahrávat, může probíhat automaticky a ten asistent se může průběžně vylepšovat. Kdyby k tomu byly nějaké otázky, tak klidně rovnou se zeptejte. A pokud ne, tak se rovnou podíváme na tu druhou část machine learningu. Tak, zůstaneme u toho tématu realit a realitního trhu v Austrálii. Mám takový příklad toho, že jsme teda realitka, máme spoustu informací o tom, jak se prodávají domy, kolik je v nich pokojů, za jakou cenu se prodali, v jaký jsou lokalitě. Ten dataset může vypadat třeba takhle. To znamená, máme nějakou informaci o tom, že byl prodaný dům, že má nějakou metráž, třeba v jakém roce byl postavený, jakým způsobem byla ta nemovitost prodávaná, co to je za typ nemovitosti, na jaké adrese, v jaké čtvrti. A máme nějakou cenu, za kterou jsme ten prodej zrealizovali. Ale pak jsou typy prodejů, u kterých tu cenu neznáme, protože buď to nás třeba ten prodejce obešel, nebo jsme se o tom prodeji dozvěděli a prodal to někdo jiný. A my nevíme, za jakou cenu ty nemovitosti byly prodané. Ale zároveň víme, že v těch datech je obsažený know-how toho, jak se ta cena tvoří. To znamená, my víme, že už víme o 30 000 nemovitostech, jakým způsobem se byly prodaný, ale u nějaký tu cenu neznáme a chtěli bychom si ji dopočítat. To know-how tam je, akorát je musíme z toho nějak vytěžit. A já bych vám chtěl ukázat, jak snadno se to dá v kliku udělat, aniž bych měl vlastně nějakou pokročilou znalost toho, jak používat machine learning a nemusel u toho skriptovat. Mám teda ten dataset, který jsem vám tady ukázal. Mým cílem teda bude teďka dopočítat cenu tam, kde ji neznáme. Klik nám umožňuje využít instrument
machine learning experiment. Experiment proto, prediction. Experiment, protože on sám bude hledat ten nejlepší model, který pro ten odhad ceny využijeme. To znamená, jdeme zkoušet vytrénovat nějaký dataset, teda nějaký model, a potřebujeme proto nějaký vstupní dataset. Já teda vím, že to je tady ten Melbourne Housing Full CSV a to je teda to jsou ty data, na které jsme se společně před chvilkou koukali. Už teď Klik udělá první věc, že on se do toho datasetu podívá a protože ví, že na základě toho budu chtít trénovat model, tak už odhadne, které features, které ty atributy těch dat jsou vhodné anebo nevhodné, nebo mají nějaký limit pro to, aby jsme z toho byli schopni natrénovat model. Prvně se mě ptá, co vlastně budeme chtít odhadovat v tom data modelu. Takže já řeknu, že my chceme, že naším cílem toho modelu je odhadovat cenu. A Klik automaticky řekne teda dobře, aby jsme mohli odhadovat cenu, mně se zdá, že můžeme použít tyhle ty atributy v těch datech, které tam jsou, ale nedoporučuji používat tady atribut year build, který třeba z mýho pohledu je zajímavý, ale Klik říká, je málo vyplněný. To znamená, je tam těch nul hodnot příliš mnoho a nejsem schopný s tím nic dělat. Jsou tam různý důvody, proč ten jakoby navrhne nepoužít ten atribut. Například u adresy zase, že to je moc rozdrobená informace, má vysokou kardinalitu, takže nedává smysl ji používat jako nějakou obecnou. Ale ptá se mě, jaký všechny ty data do toho chci použít a já, protože třeba vím, že mě kolega řekl, že tady v property count máme nesmyslný data, že to tam někdo nějak blbě vyplnil, tak to odmítnu. Řeknu si, že latitude, longitude už máme tady v geo sloučený, takže to nepotřebujeme tam posílat víckrát. Ale zároveň třeba u datumů mě Klik automaticky vytvořil nějaký další features, podle kterých bude generovat. Teďka on udělal spoustu věcí, které já jako kdybych byl like, tak vůbec nevím, že by se měly udělat a vlastně se s nima nemusím trápit. Nechám toho hodně na něm. Jediný, co vlastně jsem teda udělal, poskytl jsem datatyp a teďka řeknu, že dataset a řeknu, že chci pustit experiment. Co teďka Klik udělá je, že ty data vezme, ví, že chceme odhadovat cenu, takže že budeme odhadovat nějakou číselnou hodnotu. Na základě toho vybere algoritmy, které jsou vhodné pro odhadování číselné hodnoty, regresní algoritmy, a teďka je bude používat na ten dataset. Co on sám u toho všechno udělá, je, že pokud jsem neudělal žádnou přípravu toho datasetu, což bych jako data scientist měl, ale protože to chci udělat rychle a nechci tím trávit moc času, tak on ty základní věci udělá za mě, nějakým způsobem se vypořádá s nul hodnotama, nějakým způsobem se vypořádá s offlagováním takových těch kategorizačních atributů, jakože těch předměstí například v našem případě. A zároveň si sám rozdělí ten dataset na nějakou část trénovací a nějakou část, na které si bude ověřovat to, že ty trénovací data fungují dobře. A tohle všechno udělá nějak za nás a pak pustí nejrůznější algoritmy na ty datasety a snaží se najít, vlastně odhadnout, který ten algoritmus je pro náš dataset nejvhodnější. A tady vidíme, že on vlastně průběžně ty data trénuje, a teda ty modely trénuje a vyhodnocuje, který z těch modelů je nejlepší. Teďka zatím prošel 3 algoritmy, pouští tam další algoritmy a vyhodnocuje, jak je ten model kvalitní. Co je super, že to trénování samo o sobě vůbec jakoby není spoplatněný. To nikoho jakoby Klik netrápí, jak často budeme trénovat. Takže nám to dává velkou flexibilitu v tom využívat klikovský prostředí, který nám to počítá
a nemusíme řešit žádnou technikáli typu serverů, toho, kde ty data, odkud je natáhneme, kam. Všechno to máme v kliku a necháme klik, ať se o všechno postará a vybere nám ten nejlepší model, ten nejlepší algoritmus. Potom, co klik nějakým způsobem ty data projede a vyhodnotí, tak já se můžu podívat u každého toho algoritmu, vlastně jak si stál, co vyhodnotil jako ty nejdůležitější prvky, podle kterých se dá ta cena odhadnout, ty nejdůležitější features. Vidíme, že třeba podle tohohle modelu je to teda nějaká čtvrť, počet pokojů, způsob prodeje, že hodně ovlivňuje tu cenu. U jiného modelu to může cházet trochu jinak. Když jsem někdo, kdo se v tom trochu rád právě jakoby víc vrtá a zajímají ho ty detaily, tak si můžu zanalyzovat jakoby ty vnitřní metadata o tom modelu tady v hlubší analýze. Já do toho teďka nechci nějak víc zabíhat, protože to může být spíš třeba pro někoho, kdo je trochu už znalější nebo fajnšmekr takovej, tak se v tom tady bude to vrtat. Co já chci ale jít rychle k nějakému výsledku, k té přidané hodnotě. To znamená, já si nechám teda od kliku doručit ten algoritmus, který on považuje za nejlepší. Kdybych nebyl spokojený s tím výsledkem, klik mě umožňuje vytvořit novou verzi. To znamená, můžu jít zpátky na data, přebrat ty data jinak a znovu pustit ten přepočet a dostanu tady porovnání modelu z další analýzy. To znamená, tak si můžu takhle si to zkoušet, dokud nedostanu hodnotu modelu, která mě dostačuje. Spolehlivost vlastně. Já se spokojím s tímhletím modelem pro náš případ. A teďka ten model takzvaně deploynu, to znamená, jako řeknu, s tímhle budu dál pracovat. Takže je to price model. To vystavím k dispozici a bude možné ten model používat. A na základě něho, tady říkám, byl deploynutý, takže ho otevřu. To znamená, že teďka to know-how, který v těch datech bylo, tak jsme dostali do modelu a máme ho vystavený a můžeme s ním něco dělat. Jedna z věcí, kterou s tím můžeme dělat, je, že teda do toho pustíme klikový data a necháme odhadnout cenu. Nebo druhá věc, která je hodně zajímavá, je, že když ten model aktivujeme, to znamená, tam je, klik nám dává nějaký limit, to znamená, on říká, trénovat si můžeme, jak chceme, aktivních modelů můžeme mít jenom nějaké množství podle toho, co máme v licenci. Ale můžeme ten model využívat teda buď v rámci kliku, anebo pro real-time prediction, to znamená, my ten model můžeme používat i externíma aplikacemi, kdy můžeme API callem volat ten model, hodit do toho data a dostaneme odhad ceny třeba do nějaké externí aplikace. Takže to můžeme velmi široce využívat. My si ukážeme ten jednodušší příklad a to, že si teda vytvoříme predikci v rámci kliku, to znamená, použijeme nějaký dataset těch našich cen. To znamená, řekneme, budeme chtít do té predikce používat dataset. Tady ten náš Melbourne Housing použijeme znovu, co samozřejmě možná nějaký, pokud je mezi váma někdo, kdo je data scientist, tak se trochu chytá za hlavu, ale v rámci ukázky si to dovolím. Řeknu, že chci teda vygenerovat nějaký predikční soubor, já pro jednoduchost teďka vyberu CSVčko. Teď jsem zaregistroval, že
nějaký dataset budeme házet do toho data modelu, do toho predikčního modelu a co z toho má vypadnout. Takže teďka řekneme, OK, chci takovou predikci spočítat. Vidím, že on teda sype ten dataset do toho modelu, za chvíli mě z toho vypadne dočítaná predikce. A vypadne ako bolo spomenuté, len ti do toho vstúpim, Adam, ten dataset môžete mať aj v inej databáze alebo v inej službe a v podstate využiť to API s tým, že pošlete dáta danému machine learning modelu a on vám následne dá výsledok. Tak tady vidím, že už teda nám vypadla vypočtená predikce. Můžeme se rychle podívat, jak ty data vypadají. To znamená, ta je v podstatě odkaz na řádek toho vstupního datasetu a k tomu dopočítaná nějaká hodnota, kterou on predikuje. Pokud bychom dělali nějaký jiný typ té predikce, to znamená třeba kategorizaci, tak by tam byl interval jistoty toho, jak moc je si jistý tou kategorizací, kterou dopočetl. A vlastně já ten dataset můžu jednoduše potom přidat do nějaké aplikace. Tím se teďka už úplně zdržovat nebudem, ale jednoduše bych takový CSVčko například načetl do apky a měl bych dopočtenou tu cenu i tam, kde jsem ji vlastně neznal. Na té úrovni dat byste si to mohli představit například takhle. To znamená pro ty hodnoty, které tady si můžu zkontrolovat, jak moc dobře počítal. Samozřejmě v některých případech to ulítlo víc, někdy to trefil dobře. Ale proč je to, co je na tom super, to, že já jsem tohle byl schopný udělat velmi rychle a můžu celý ten proces automatizovat. To znamená, automaticky si můžu nechávat dopočítávat predikce pro nově příchozí data i v rámci kliku a plnit tím aplikace. A zároveň ho můžu využívat tyhle ty modely i pro ty externí apky, případně externí datasety. Když to posunem dál, tak když bychom si dali trochu víc práce s tou analýzou těch dat, tak i Rado už zmiňoval v té své ukázce, tohle je takové pokročilé využití, ale toho stejného principu, stejně rychle postaveného modelu v podstatě, nebo možná trochu vyladěného, ale jakoby s použitím těchto nástrojů, kdy si můžu udělat aplikaci například na Churn Analytics app, to znamená, jak rychle jestli mi odejde zákazník nebo neodejde, a dopracovat to do fáze if analýzy, kdy můžu zkoumat vlastně, protože víme, jaký vliv mají jednotlivé features, ty atributy, na rozhodování, jestli zákazník odejde nebo ne, tak můžeme si modelovat, jestli by zákazník odšel, kdyby jsme mu změnili, já nevím, třeba subscription, nebo kdyby jsme mu doporučili, aby používal jiný plán, to znamená, to je nějaký zákazník, který používá red plán, kdyby jsme mu změnili subscription, zvětšila by se šance, že tady zůstane? Ano, protože ten red plán je zjevně asi špatný, takže by dost pomohlo, kdyby jsme mu dali jiný plán. A tohle je jakoby pokročilá věc, ale zároveň vychází z těch jednoduchých principů, které jsme si ukázali a ke kterým se můžeme velmi rychle dostat, i bez nějakého hlubšího vzdělání v data science. Takže to otvírá ty možnosti pro spoustu dalších lidí ve firmě používat tyhle ty pokročilé metody. Ďakujem, Adam, za ukážku. Máme už nejaké otázky, ale ja by som sa im venoval potom na konci. Nech najprv doriešime celkovú agendu. Je ešte pár slajdov, ktoré by sme si potrebovali prejsť z pohľadu toho, že ako ďalej v prípade, že vás zaujal ten nový licenčný model kliku, ktorého súčasťou sú aj tie AI features v závislosti od toho, ktorý package si vyberiete. Takže Majo, kľudne môžeš nadviazať na to. Určite, ďakujem za slovo. Ako ďalej pre existujúcich zákazníkov.
V poriadku, ďakujem a určite verím, že máte otázku teda čo s tým ďalej, či už z pohľadu funkcie, alebo z pohľadu toho, že ako sa posunúť v rámci toho, čo odznelo. Tak ja som si to dovolil rozdeliť na ako keby, nazvime to 3 časti, aby sme pokryli všetky stavy tých zákazníkov alebo tých, čo majú záujem o analytiku, ktorých tu máme, či už sú to existujúci on-premisoví zákazníci, existujúci cloudoví zákazníci a potom samozrejme noví, ktorí len uvažujú nad tým, že by chceli nejaké takéto riešenia použiť. V prvom rade, čo sa týka existujúcich on-premisových zákazníkov, tak prvým krokom je potrebné samozrejme vyhodnotiť architektúru a zmerať veľkosť dát, na čo kvázi máme k dispozícii Readiness aplikáciu, ktorá to zmeria, na základe ktorého ako keby údajov vieme vyhodnotiť, aký ten plán alebo program je vhodný. Druhým krokom, veľmi dôležitým, je aktuálne promo priamo od kliku a to je Move to Cloud. Dôležité je, nemusíte prechádzať naraz, môžete mať čas užívateľov v cloude na capacity modely a čas ešte user-based, klasický on-premise. Hlavným benefitom tohto je, že áno, sú tam aj cenové výhody, o ktorých sa vieme následne potom baviť a zároveň je tam ten čas na to otestovanie, čo je veľmi dôležité a v rámci tej adapcii. Samozrejme, tretí krok, plný prechod do Click Cloud, tam už samozrejme vieme konzultovať o tom, spraviť si nejakú roadmapu a pokračovať ku end-to-end riešeniu a tej pokročilej analytike. Ak te môžem poprosiť ďalší slajd. Čo sa týka existujúcich zákazníkov na cloude, je to veľmi podobné, ale samozrejme sú tam nejaké rozdiely. Hlavným rozdielom kvázi je, že vyberáme plán a optimalizujeme na základe tých dát, ktoré taktiež získame z kapacity analyzer aplikácie, ale tu už prichádza kvázi ten middle layer, kde už samozrejme vieme pomôcť tým, ako tie dáta optimalizovať, keďže už v cloude predpokladáme, že ste. Samozrejme, tu hlavne v tomto prípade môže byť hlavná motivácia, že chcem adoptovať viacerých používateľov a chcem hlavne involovať viacerých používateľov do práce s dátami. A tu prichádza podľa mňa veľký zmysel k tomu, aby ste prešli do capacity modelu z môjho pohľadu. Samozrejme, pokiaľ je tam nejaká paradigma alebo nejaký strach z toho, či ten nejaký balíček mi pokrie možno finančne, keď si porovnám user base versus capacity, tak tam sa mi byla otázka, koľko gigabajtov teda budem analyzovať, keď tam príde viacero používateľov a na to sme tu my ako Mark, samozrejme, že vieme pomôcť to zanalizovať a zoptimalizovať cez ten middle layer. A následne, samozrejme, ako som spomínal, sme nielen giveaway, ale advisors, tak v treťom kroku sa viem pripraviť s vami na ten rast, na tú roadmapu, prípadne value engineering a sprioritizovať si, kam sa chceme dostať. Pretože bavili sme sa o rôznych funkciách dneska, ale samozrejme funkcie bez toho, aby boli podložené nejakým riešením a nejakou hodnotou, tak bez toho to nemá až tak zmysel a na to sme tu. V neposlednom rade, ak ťa môžem poprosiť ďalší slajd, sú tu noví zákazníci. Tu by som to možno tak zrekapituloval, aké možnosti máme a v podstate oznelo už veľa vecí v predchádzajúcich slajdoch. Máme tu na výber on-premisový režim a cloudový režim. Samozrejme on-premisový, klasický user-based model, ako som pomenoval, so všetkými výzvami, ale aj benefitmi. Zároveň tu by som podotkol, že áno, je to už ako keby režim, ktorý postupne ustupuje, či už z pohľadu tých nových features, alebo aj z pohľadu tej flexibility. Za mňa, čo vnímame vo firmách všeobecne, asi vnímate to všade, tá flexibilita je kľúčový faktor k tomu, aby sme dokázali reagovať flexibilne na tie všetky zmeny, ktoré nastávajú. Či už z pohľadu nejakého biznis riešenia, ktoré chcem podporiť v rámci analytiky, alebo aj z pohľadu možno hardwareu. Ja chápem, že je tam veľakrát psychologický blok, že už mám nakúpený ten hardware, poďme ho využiť. Tomu rozumiem. Tam samozrejme potom prichádza možno už na zváženie, že pri nákupe nového hardwareu, či už neísť do toho capacity cloud režimu, ktorý je rýchly štart, bez investícií, vo väčšine režimov, neobmedzený počet používateľov pre adopciu a rôzne AI features, ktoré posúvajú ten biznis pred. Takže toľko za mňa za zhrnutie. Ja by som ešte podotkol rád, ak máte nejaké otázky alebo vás aspoň čo len niečo zaujalo, kľudne nám napíšte hneď, lebo zo skúsenosti vieme, že keď skončí webinár, hneď na zahotie agenda, zabudneme na to, takže budeme vďační za diskusiu a otázky. Ďakujem. Super, Majo, díky. Ja by som len aj pre existujúcich zákazníkov povedal, že prečo sme to takto rozdelili. Samozrejme, aj vy si viete kúpiť takisto úplne nové prostredie ako noví zákazníci. Čiže máte tie isté možnosti, len nad rámec toho máte aj možnosť v podstate využiť Move to Cloud a promo od kliku. Dobre, takže poďme
na otázky. Týkajú sa teda hlavne ukážok, ale sekundu. Čiže Adam, na teba, že ako funguje to API machine learningového modelu vo všeobecnosti, či si viem aj retrievenúť dáta, alebo len to využiť na ako vyslovene predikciu? Jo, slouží to teda primárně k tomu, aby jsme mohli právě to know-how, který v tom modelu máme, využívat i v externích službách. To znamená, cokoliv může pustit Python code nebo Node.js, tak může zavolat naše API v kliku a zavolat ten model, ten deployovaný model a poslat do něj informace, například teda zase dům, počet místností a tak dále a takhle poslat třeba 50 nemovitostí anebo klidně jednu po druhý a dostat odhadnutou cenu pro každou tu nemovitost. To znamená, že můžeme to využívat třeba v nějakých externích aplikacích, pokud by to bylo potřeba. Mm-hmm. Já osobně tu zkušenost nemám, ale vím, že se to používá v pojišťovnách právě při nějakém odhadování rizik. Mm-hmm. Že to bylo hodně dobře adoptované podle ohlasů z kliku. Okay. A potom je tu, že či podporuje prezentované riešenie aj časové rady ako time series. Ale môžem ja povedať, že v minulosti to tak nebolo v rámci AutoML, ale myslím, že asi v máji už sa riešilo, že by boli dostupné aj time series predictions, konkrétne v AutoML. A ja som teda zachytil, že v poslednom mesiaci, tuším, to bolo pridané. Neviem, Adam, že či ty máš k tomu nejaké info? Zatím jsem s tím nepracoval, takže tě na to nemůžu komentovat. Co umí dopočítávat časové řady v rámci line chartu a počítat odchylku jakoby v čase, spočítat to přímo v objektu. To mě vlastně připomíná, ještě možná stojí za zmínku, že tahle ta funkce analýzy dopadů jednotlivých atributů na nějaký čísla, tu klik umožňuje i na úrovni vlastně objektů. To znamená, já můžu si pustit na úrovni objektu Key Driver Analysis a už na téhletý úrovni přímo v aplikaci si můžu vybrat, teda tady teďka budu jako hodně typovat, můžu vybrat nějaký atributy, na základě kterých on mě odhadne, nebo řekne mi, jak ovlivňují ty čísla, které v tom grafu vidím. To jsem sice úplně neodpověděl na tu otázku, jenom mě asociovala tuhletu featureu. Co se týče těch time series, v tom samotném AutoML přímo tam jsem se s tím zatím nepotkal. Zároveň je to stejně jakoby s tím ostatním. Teďka vlastně klik primárně tlačil na tuhletu část, kdy můžeme využívat teda to supervised learning, kdy víme, co hledáme, jestli děláme kategorizaci nebo děláme regresi. A protože tam je snadný jakoby zjistit proč, u těch dalších kategorizací unsupervised learningu, tak předpokládám, že to časem taky přijde, ale ještě to tam tak k dispozici nemáme. Zároveň je to prostě tak, že to jsou ty nejvíc používané věci a pro datovou analytiku nejlépe využitelný. Samozřejmě to je možná taková filozofická debata už potom, ale proto podle mě jde klik touhletou cestou. OK, díky. Nevidím žiadne ďalšie otázky. Každopádne vďaka za účasť na webinári.
Ja ešte posledná vec, taký shoutout, pripravujeme tak ako každý rok event Better Data. V Prahe bude 15.10. a v Bratislave 21.10. Bude veľmi, veľmi nabitý program, ktorý sa bude do veľkej miery práve zaoberať aj tým spodkom pyramidy, čiže aj Click Talent Cloudom, Open Lakeom, budeme si prezentovať aj Power BI Copilot, Microsoft Fabrics, Snowflake Intelligence, budú zákaznícke stories, takže naozaj veľmi, veľmi nabitý event novinkami a ja sa na to už teraz teším, takže potom nám pokojne napíšte, prípadne navštívte stránku betterdata.cz a betterdata.sk, kde sú registračné formuláre. A počet miest je do veľkej miery obmedzený, ale teda budeme sa snažiť to nejak skorigovať. Ďakujem všetkým za účasť a prajem ešte pekný zvyšok dňa. Ďakujeme, pekný zvyšok dňa.